Ahojte. Dnes tu mám knihu. Toto je kniha. Ale nebudem čítať knihu, budem hovoriť o knihe. Tak, kniha sa volá Múr a autor sa volá Peter Sis. Múr je toto červené. Toto je múr. Toto je mapa. Na mape sú kontinenty, Amerika, Afrika, Európa. To sú kontinenty. A tu na mape je Československo. Slovensko neexistovalo. Existovalo Československo. Toto je stará mapa. Nie je to moderná mapa. Nie je to aktuálna mapa. Je stará. Existovalo Československo a neexistovalo Slovensko. Tu je Československo veľmi malé, miniatúrne. Aha. A časť mapy je zazumovaná, je zväčšená a tu je Československo a zasa časť mapy je zazumovaná, je zväčšená a tu je Praha. Praha je hlavné mesto Československa. No, teraz je Praha hlavné mesto Česka a Bratislava je hlavné mesto Slovenska, ale v histórii Praha bola hlavné mesto Československa. Prečo je mapa červená? Prečo je červená? Lebo červená farba je symbol komunizmu. Hej? Červená hviezda je symbol komunizmu. Komunizmus a socializmus sú dva koncepty a je trochu komplikované povedať, čo je komunizmus, čo je socializmus, tak ja budem hovoriť komunizmus. Okay? Tak. Červené krajiny sú komunistické krajiny. Napríklad Čína, Rusko. Rusko neexistovalo. Existoval Sovietský zväz. Tak Čína a Sovietský zväz sú veľké komunistické krajiny. A tu je Kuba. Kuba je malá komunistická krajina. A Československo je malá komunistická krajina. A biele krajiny nie sú komunistické. Sú kapitalistické. Československo bola komunistická krajina. V Československu nebola demokracia, bola totalita. A prečo sa kniha volá Múr? Lebo tu bol múr, hej? Múr medzi červenými a bielými krajinami. Múr medzi komunizmom a kapitalizmom. Bol to ideologický múr, ale aj reálny, fyzický múr. Napríklad Berlín. Berlín je mesto. Berlín je hlavné mesto Nemecka. A v Berlíne bol múr. Berlín je jedno mesto, ale Berlín mal dve časti. Komunistickú časť a demokratickú časť. A medzi nimi bol múr. Ale prečo je Československo dôležité? Prečo Československo?
lebo autor Peter Sýs býval v Československu. Narodil sa v Československu a Múr je autobiografická kniha. Čo to znamená autobiografická kniha? Znamená to, že autor písal o svojom živote. Hej? Toto je koncert Beach Boys. Beach Boys je skupina, americká skupina. A toto je autor. Toto je autorová manželka. A toto sú autorové deti. A autor, jeho manželka a deti idú na koncert Beach Boys. A Peter Sýs sa narodil v Československu, býval v Československu, študoval v Československu, ale potom emigroval do USA a teraz býva v USA. Táto kniha je po slovensky, moja kniha je po slovensky, ale originál je po anglicky. Originál sa volá The Wall a je po anglicky. Toto je slovenský preklad. Tak, Peter Sýs je autor, lebo písal text, ale Peter Sýs je aj ilustrátor, lebo kreslil ilustrácie, kreslil obrázky. Toto sú obrázky. A táto kniha je komiks. Komiks znamená, že je tu trochu textu a veľa obrázkov. Hej. Trochu textu a veľa obrázkov. Tu nie je text. Tu je jeden veľký obrázok a nie je tu text. A tu je veľa textu a trochu obrázkov. Ale táto kniha má 56 strán a iba 4 strany, kde je veľa textu a málo obrázkov. Takže je to OK. Tak, obrázky. Sú tu iba 3 farby. Aké farby sú tu? Je tu červená. Prečo červená? Lebo červená je symbol komunizmu. Červená hviezda je symbol komunizmu a červená farba je symbol komunizmu. Tak, sú tu 3 farby. Červená a čierna a biela. A prečo čierna a biela? Čierna a biela je symbol. Čierna a biela reprezentuje striktný režim. Reprezentuje totalitu. Aha, zasa. Sú tu 3 farby. Červená, čierna a biela. Iba 3 farby. Ale aha, tu nie sú 3 farby. Tu je veľa farieb. Prečo? Prečo je tu veľa farieb? Aj tu je symbolika. Čo je tu? The Beatles. Žltá ponorka. Beatles to je skupina. Ale je to komunistická skupina? Nie, nie. Beatles je britská skupina. Britská rocková skupina. Nie je to československá skupina. Toto je Allen Ginsberg. To je autor. Americký autor. A Peter Sýs mal veľmi rád Allena Ginsberga. Poéziu Allena Ginsberga. Peter Sýs mal veľmi rád Beatles. Ale
mal problém. V Československu bolo nelegálne počúvať Beatles. Bolo nelegálne čítať poéziu Allena Ginsberga. V Československu bola limitovaná kreativita. A farby reprezentujú kreativitu. Hej. Tri farby, to je limitovaná kreativita. Ale veľa farieb, to nie je limitovaná kreativita. To je normálna kreativita. A v Československu bola limitovaná kreativita. Ľudia museli písať iba komunizmus je dobrý, komunizmus je super, kapitalizmus je zlý. A v bielých krajinách, hej, kde nebola totalita, bola demokracia a bola kreativita. Ľudia písali, čo chceli, ľudia čítali, čo chceli, ľudia počúvali, čo chceli. V demokratických krajinách bola sloboda. Sloboda znamená, že robíš, čo chceš. Teraz, dnes, na Slovensku je demokracia. A dnes na Slovensku niektorí ľudia hovoria, že komunizmus bol zlý. Ale niektorí ľudia hovoria, že komunizmus bol dobrý. Majú nostalgiu a hovoria, že kapitalizmus je zlý. Ale niektorí ľudia hovoria, že komunizmus bol zlý, aj kapitalizmus je zlý. Neviem, ale v knihe vidíte jednu perspektívu. Myslím, že je to dobrá kniha. Dobre, to je všetko. Čaute.